Fanúšikovia ženskej hádzanej si prišli na svoje uprostred týždňa v rámci dohrávok jednotlivých kôl. A nie len tí v halách. V rámci projektu Nike Palubovka mohli predohrávaný šláger 23. kola medzi Šalou a Juventou Michalovce sledovať na obrazovkách verejnoprávneho športu. Juventa triumfovala 31-22 a udržala si postrede prvú priečku v tabuľke. Most postrede naďalej zostal za Juventou v tesnom závese. Vďaka víťazstvu v dohrávke 16. kola nad Dunajskou Stredou 34-20. Slovenský vicemajster absolútne nezachytil úvod a svoj strelecký účet otvoril až v 11. minúte zásluhou Eriky Rajnohovej. Zverenky Viktora Debreho sa v útoku trápili aj naďalej. Most štatisticky piatu najlepšiu ofenzívu súťaže doslova vygumoval. V prvom polčase inkasoval iba 6 krát a do šatny odchádzal s 10-gólovým náskokom. V druhej časti sa priebeh hry príliš nezmenil. Náskok narastal až na hrozivých 22-7. Pri trápení sa hostiek v koncovke. V závere sa Dunajsko-Strečankám podarilo skorigovať, no vysokú prehru už neodvrátili. A súboj tabuľkových susedov vyznel napokon jednoznačne pre českého majstra, ktorého strelecky potiahlo 5-gólové trio Lucia Mikulčík, Veronika Andrisková a Adela Stříšková. Najlepšou strelkyňou dac bola autorka 5 gólov Kata Juhoš. V akcii bol v stredu v rámci dohrávky 17. kola aj 4. slovenský zástupca, nováčik zo Stupavy, ktorý cestoval do Plzne, ktorá čím viac sa snažila prerušiť sériu 5 prehier, tým bola nervóznejšia, z čoho zverenky Roberta Popluhára ťažili a domáce museli doháňať manko. V 20. minúte však prišli veľké chvíle Nikoly Melicharovej, ktorá troma presnými zásahmi v rade v závere polčasu naklonila misky váh na plzeňskú stranu. V druhom dejstve to už bola záležitosť domácich, ktoré navyšovali náskok postupne až na 10 gólov. V závere hostky prišli o Katarínu Griffiths, ktorá dostala červenú kartu. Plzeň tradične potiahla 8-gólová Veronika Galušková, Stupavu zase autorka 4 gólov Aneta Švarcová. V ďalších stredajších dueloch prehral 4. Kinžvart v Zlíne 23-29 a Olomouci poradil s Choržuvom 31-18. V sobotu potom v rámci 23. kola boli v akcii len české týmy. Most porazil Porubu 34-32 a vrátil sa na čelo tabuľky pred Michalovce, Písek zdolal Pražskú Sláviu 23-20 a Plzeň vyhrala nad Zlínom tesne 22-21. Viac ako 50 minút živili nádej na bodový zisk hráčky slovenského nováčika zo Stupavy, ktoré v priamom súboji o 13. priečku hostili v nedeľu v rámci 23. kola českých Hodonín a úvodné dejstvo vyhrali tesne 11-10. Zverenky Roberta Popluhára však nezvládli záver. Vlastnými chybami, nepresnou streľbou a najmä nedorozumeniami v obrane fúkali do plachiet Hodonínu, ktorý 8 minút pred koncom viedol len dvojgólovým rozdielom, no v samom závere ho navýšil ešte o ďalšie 3 zásluhou vylúčení domácich. Veľká smola aj vzhľadom na to, že domácim neuveriteľne pomohla svojim výkonom tradične skvelá Barbora Hanzalíková v bráne, ktorá súperkám zneškodnila okrem iného aj 5 sedmičiek. Stupava prehrala doma s Hodonínom 20-25 a zostáva na konci poradia v tabuľke. Najlepšou strelkyňou celého duelu bola hosťujúca Laura Výchová, autorka 10 gólov. Stupavu potiahla už tradične 6-gólová Pavlína Bahorecová. V nedeľu bol v akcii okrem nováčika aj slovenský vicemajster, ktorý uzavrel 23. kolo súbojom na palubovke 6. Olomouca. Absolútne vyrovnaný prvý polčas naklonili na stranu dac 2 presné zásahy z ruky Eriky Rajnohovej a Barbary Šári, no do šatní odchádzali zverenky Viktora Debreho s najtesnejším náskokom, ktorý domáce hneď po zmene strán vygumovali. V 42. minúte dostala Anet Hudáková červenú kartu, no ani táto strata Dunajsko-Strečanky nezastavila. Vyrovnaný stav pretrvával aj v druhom dejstve a bolo jasné, že bodovať bude tým, ktorý urobí v závere menej chýb. V 26. minúte vyrovnala Šári na 27-27. Gólová odpoveď Sovovej posunula Olomouc bližšie k 2 bodom. Nádej na bodový zisk vykresal vyrovnávajúci gól Boglárky Bízikovej na 28-28. Oba body pre Olomouc však napokon zariadila necelú minútu pred koncom Tereza Fričáková, ktorá upravila na konečných 29-28. Najlepšou strelkyňou domácich bola 5-gólová Tereza Kubáčková, dac potiahla 6-gólová Reka Bíziková. Dunajská Streda momentálne zažíva náročné obdobie, počas ktorého sa jej nedarí podľa predstav. Po víťaznej šnúre, ktorá trvala 12 zápasov, zaknihovala triumf z posledných 5 len jediný raz. Napriek tomu si drží tretie miesto v tabuľke s náskokom 5 bodov na 4. Kinžvart.